Dobrý večer ešte raz. Želali sme si ukončiť tento ročník, tento náš rok kalendárny víťazstvom doma. Žiaľ sa nám to nepodarilo. Výsledok je pre nás krutý. Napriek okolnostiam, ktoré nastali v tom zápase, som spokojný s výkonom, s prístupom a s mentalitou svojich hráčov. Výsledok akceptujem a budem pracovať ďalej s hráčmi. Ďakujem, nech sa páči, otázky môžete. A medzi tým druhým vylúčením a prvým gólom v Dunajskej Stredy je tým už viac ako 20 minút, tak čo hovoríte na to, ako si vaši chlapci viedli počas týchto 60 20 minútovky, kde mali v podstate šancu streliť aj oni? Tak áno, my sme si v tom zápase vypracovali niekoľko dobrých príležitostí na to, aby sme mohli skórovať. Na tej efektivite musíme pracovať, to nám ukázala celá táto, dá sa povedať, polovica súťaže. Opakujem, chýbal nám kúsok, možno aby ten výsledok bol pre nás trošku šťastnejší, či už by to bolo 0-0, alebo by sme ešte dali možno nejaký gól, ktorý by nám priniesol aspoň jeden bodík. Nezvládli sme záver a výsledok je taký, aký je. Záver toho prvého polčasu sa tak troška logicky stiahli, ale na začiatku druhého, možno by to bolo akože, možno až na prekvapenie aktívne, tak aké boli tie taktické námery z vašej strany, tie zámery? Naše zámery boli hrať stále aktívne, samozrejme byť zodpovedný, keďže sme mali od jedného hráča menej, zodpovedný smerom dozadu v defenzívnej časti. A po zisku lopty sme chceli byť aktívni a išli sme za gólom. Už ste zažili takýto zápas s takými toľkými kartami, taký kartový, 3 červené, 10 žltých. Nepamätám si. Viem, ešte nejaká otázka? Ja si ťažké teraz hodnotiť tú sezónu, nie som čas, že aj predsa len, že či je spokojnosť, alebo treba ešte niekde pracovať, alebo... Tak určite musíme pracovať a zlepšovať sa každý jeden deň. Naše postavenie je... Není také, ako by sme si predstavovali, takže musíme pracovať a zlepšovať sa určite. Tak áno, my pokračujeme ďalej v pohári a je to cesta, ako sa dostať do Európy, tak jednoznačne. Ale mali ste, poradili ste Slovenu, a teraz boli tak, že ten záver pohľadu, tak aj tuto bolo veľa pozitívnych vecí a my si celú tú časť, celú tú sezónu zhodnotíme a vytýčime si ciele, na ktorých budeme chcieť ďalej pracovať.